Žiaci tried so všeobecným intelektovým nadaním zo základnej školy slovenských partizánov v Považskej Bystrici aj tento rok prezentovali svoje ročníkové práce. V školskom kole sme si pozreli práce tých najlepších z jednotlivých tried. Tak momentálne máme školské kolo ročníkových prác, kde deti prezentujú svoje ročníkové práce. Do tohto školského kola postúpila 1 až 2 práce z každej triedy. Býva to každým rokom v triedách pre žiakov so všeobecným intelektovým nadaním a v podstate hlavným cieľom je rozvoj kľúčových kompetencií, vystupovanie na verejnosti, vedieť spracovať informácie, prezentovať a zaujať. To je vlastne povinnosťou v rámci tohto projektu a učebného plánu. No samozrejme, že na tom 2. stupni je to niekedy horšie, je tam už aj určitá nechuť, ale musia to zvládnuť, pretože to je vlastne podmienka edukácie v daných triedách. V triedách so všeobecným intelektovým nadaním je menší počet žiakov a prispôsobené sú aj podmienky vzdelávania. V týchto triedách sú deti, ktoré prešli psychologickým testovaním, určitým výberom, ktorý je anonymný, to nezabezpečuje škola, ale Centrum pedagogicko-psychologických služieb a poradenstva. A jednoducho je tam menší počet detí, tam máme od 12 do 15 a rozvíja sa najmä tvorivosť, zážitkové učenie. Čiže jednoducho sú tam trošku inak nastavené podmienky vzdelávania. 9 tried máme a celkovo 110 detí sa učí v týchto triedách. Najväčšie zastúpenie mali v ročníkových prácach žiakov zvieratka. Nechýbali ani zaujímavé témy o spánku, zemiakoch či ručných prácach. Jednoznačne príjm tvorí zvieratkovská téma. Čiže veľmi radi píšu o mačkách, o psíkoch, o koňoch. Teraz sme tu mali králikov, už sme tu mali modlívky, rybičky, škrečkov, morské prasiatka, aj hadov, o sokoloch. Ja si ani nespomeniem v rýchlosti, čo všetko. Dokonca aj o domácich zvieratách, ako napríklad o sliepkach a tak ďalej. Zemiaky si vybrala šiestačka, má tému lúlok zemiakov. Ja my sme boli prekvapení, koľko odrôd existuje a rôzne farby. No, bohužiaľ nebola degustácia, takže nemohli sme okoštovať, ako nám ktorý zemiak chutí. Akurát vieme, že sú určité barné typy, aké majú podmienky na pestovanie. Tak vybrala som si tému o lúku zemiakovom. Mnohí ho poznáme, mnohí nie. Prečo možno taká netradičná téma? Možno aj preto, že niektorí ľudia nevedia, že aké sú druhy, poznajú možno len 1, 2. Doniesla som sladké zemiaky, fialové zemiaky, tradičné a väčšinou mám vlastne od môjho detka, ktorý pestuje kopu druhov a zbytok som si našla vlastne na internete a tak a objednal som si. Králiky som si vybral preto, lebo vlastne u deda máme nejaké králiky, zaujíma ma to dosť, sú také akoby, také jemné sú, také zaujímavé, čo sa s nich všetko dá vyrobiť, ako sa zdomácnili a všetko také, že žerú tie svoje bobky, že nie sú vlastne hlodavce. Možno staráš sa aj o králiky u detka? No, starám, chcem si zobrať 1 alebo 2 domov. Komu by si tak odporučil mať doma králika? Čím je to zvieratko výnimočné? No, tak králikov by som odporučil hlavne tým mladším deťom, lebo on je taký vlastne, že on je taký akoby taký hravý, že proste chce pred ním utiec a oni ho začnú naháňať akoby. Tak tým rozvíjajú trochu ten pohyb možno, tak tým mladším. No, vybrala som si to hlavne preto, lebo tie zvieratá sú pre mňa nádherné a mám ich rada. Pred rokom mi oco kúpil 2 škrečkov, páriček, ale potom sme ich mali priveľa a nechali sme si už len 1. Ostatných sme porozdávali. Každý deň ma niečím prekvapí. Občas aj tým, ako si napríklad sa škrebe nohami za ušami, alebo ako rýchlo dokáže bežať. Tému som si vybrala o ručných prácach. Baví ma to veľmi, vyrábam skoro každý deň. Aké rôzne teda tie výrobky si priniesla? Mám tu výrobky z plste, ušité výrobky, z korálok, mám tu aj maľby. Porota vybrala 2 najlepšie práce, ktorých autori budú školu reprezentovať. Musíme vybrať jednu prácu z 1. stupňa, jednu z 2. stupňa a tieto práce potom, pokiaľ je celoslovenské kolo, ktoré býva taká prehliadka týchto prác v rámci škôl, kde sú zriadené tieto triedy, tak 1 až 2 práce. A ostatní dostanú pochvalu za účasť v školskom kole, sladkú odmenu. A teda musíme vybrať 2 práce, ktoré by nás reprezentovali.